Máš minútku? V jednej firme došlo k zmene konateľa a technik požiarnej ochrany mu doniesol požiarnu knihu na podpis. Konateľ sa ho pýta, že to čo je, to čo mi dávate podpisovať. Ja som sa s tým nikdy nestretol. Rozumieš tomu? To som prekvapený, lebo však požiarna kniha slúži práve na zaznamenávanie tých dôležitých skutočností týkajúcich sa požiarnej ochrany, najmä zaznamenávanie preventívnych protipožiarnych prehliadok. To čo je tá preventívna protipožiarna prehliadka? Je to jedna zo základných povinností. Vykonávajú technik požiarnej ochrany v pravidelných a zákonom stanovených lehotách. Aké sú tie lehoty? Pre bytové domy je tá lehota 1x za 12 mesiacov, pre čisto administratívne priestory je tá lehota 1x za 6 mesiacov a všetky ostatné prevádzky alebo priestory majú tú lehotu vykonávania preventívnej protipožiarnej prehliadky 3 mesiace. OK, rozumiem. Preto som bol zaskočený, lebo vravím, táto povinnosť je naozaj základ a mala by byť štandard v každej firme a mal by byť ten konateľ alebo ten štatutár s tým oboznámený, čo sa v jeho firme deje a aký je ten stav ochrany pred požiarmi. OK, ďakujem. Nie za čo.